Po mojich 3 desaťročiach v bezpečnostných zložkách Slovenskej republiky, kedy som odišiel do výsluhového dôchodku, som založil Východoeurópsku agentúru pre rozvoj. Agentúra bola založená 19.10.2009 roku. Prvú konferenciu k regionálnemu rozvoju som robil 1.12.2009. Od tejto doby, od založenia agentúry, Východoeurópska agentúra pre rozvoj, ktorej som riaditeľom, urobila neskutočne veľa už medzinárodných konferencií na medzinárodnej úrovni. Východoeurópska agentúra vydáva viacero publikácií, kníh, ktoré sú zamerané na právo. Vydávame časopisy s anglickým ISN-kom so zameraním na právo, ekonómiu a manažment. Ďalším časopisom s anglickým ISN-kom je časopis, ktorý je zameraný na cestovný ruch a hotelierstvo. Čo sa týka konferencie ku korupcii, ktorú som organizoval vo Vojvodine v Srbsku, tak je to druhá konferencia. Prvá predchádzala na Slovensku v mesiaci jún. Druhá je teraz v Srbsku. Tretiu konferenciu ku korupcii a k bezpečnosti organizujem v spolupráci s mojím partnerom z Vysokou školou Apeiron, s rektorom Juliusom Pivovarským, 8.11.2012. Ďalšiu konferenciu k bezpečnosti, extrémizmu, terorizmu budem organizovať v spolupráci s partnermi z Hasičského zboru Ministerstva vnútra Slovenskej republiky. Konferencia bude zameraná na bezpečnosť, extrémizmus a terorizmus. Týmito konferenciami by som ukončil rok 2012 a ďalšou konferenciou by som chcel pokračovať tiež ku korupcii, ktorú by som organizoval v mesiaci marec 2013. Po Českej republike tejto konferencii by som chcel pokračovať v organizovaní medzinárodnej konferencie, ktorú budem robiť s mojím partnerom z Vysokou školou práva, ktorá je v Kieve. S Vysokou školou práva v Kieve s pánom rektorom Bošickým máme taktiež podpísanú spoluprácu. Na základe ktorej budeme organizovať tieto medzinárodné konferencie. Čo ma viedlo k tomu, aby som organizoval priamo túto konferenciu v Srbsku. Počas môjho pôsobenia v policajnom zbore, kedy som pracoval na odbore pátrania evidencie v Bratislave, bol jeden prípad nezvestnosti študentky Anny Častven, ktorá študovala na Slovensku na vysokej škole, študovala pedagogiku za učiteľku. Boli asi nejaké problémy a prišlo teda k tragédii, kedy si táto študentka zobrala život. Rodičia boli na Slovensku, prišli na Slovensko hľadať si svoju dceru. Nevedeli sme, kde je. Bolo vyhlásené celoštátne pátranie, no nakoniec sa našla utopená teda v Dunaji. Môj prístup ako policajta bol trošku taký iný, bol aj taký ľudský, kedy som týchto rodičov, otca tejto nezvestnej Anky, pozval aj do môjho príbytku, do môjho domu. Som sa staral o nich, teda o jeho rodinu, ktorá prišla na Slovensko. Táto rodina si ma zobrala za svojho a mal som pozvanie od nich prísť do Batského Petrovca. Je tomu už 20 rokov, čo chodím do Petrovca, mám tu strašne veľa priateľov, blízkych priateľov. Spoznal som tu srdečnosť, priateľskosť ľudí, ktorí žijú vo Vojvodine. Sú to Slováci, naši krajania. A nevedel som, ako dostať ľudí sem
zo Slovenska, z Čiech, z Poľska, mojich partnerov, s ktorými spolupracujem v rámci Východoeurópskej agentúry pre rozvoj. Tak som sa rozhodol, že urobím túto medzinárodnú konferenciu a to bude dôvod dostať sem viacero ľudí. Lebo chodím po Slovensku, rozprávam o Vojvodine, o našich krajanoch, ktorí tu žijú, hej, ale to len rozprávam, ale ja som im to chcel ukázať. No a týmto spôsobom som docielil to, že som pozval v rámci medzinárodnej konferencie ku korupcii, ktorú som organizoval, lebo je to téma veľmi aktuálna, hej, neduch konferencia teda ku korupcii je veľmi zaujímavá. No a po príchode do Batského Petrovca moji partneri zbadali, čo je Vojvodina. Si myslím, konferencia splnila svoj cieľ. Prebehla na vysokej úrovni za účasti delegátov z Poľska, z Českej republiky, zo Slovenska, hej, a delegáti odchádzali dnes v sobotu so spomienkami. Si myslím, že to treba precítiť aj srdcom, že čo si oni odniesli. A pre mňa je to také pohľadenie duše, keď som videl veľkú spokojnosť týchto mojich partnerov, s ktorými spolupracujem na medzinárodnej úrovni. Dojmy z celej konferencie boli dneska aj v Novom Sade, lebo sme v Novom Sade pozreli zbombardovanú televíziu, budovu televízie, a to vlastne bol druh terorizmu, ktorý spáchali Američania v 99. roku na srbskom národe. Ako bombardovať 30-ročnú budovu. Boli sme v ruinách tej budovy. Teraz k samotnej konferencii, ja myslím, že mala veľmi veľký význam. Počul som asi 25 rôznych príspevkov k téme organizovaného zločinu, terorizmu, korupcie v krajinách Česká republika, Slovensko, Poľsko, v menšej miere Maďarsko. Boli to najrôznejšia škála príspevkov. Poukázalo sa hlavne na to, že korupcia je stará ako ľudstvo. Nie sme naivní, ako povedal aj náš predseda konferencie, pán generál Zadko, že našou konferenciou vymietime korupciu. Určite však budeme poukazovať na aspekty korupcie, organizovaného zločinu v našej krajine. Teraz ešte k poslednej téme, aký mám dojem z tejto krajiny, Vojvodina. Mimoriadne príjemný. Ľudia sú tu srdeční a mi to pripadá, že som sa vrátil do srdečnosti z mojej mladosti na strednom Slovensku, na východnom Slovensku, starších ľudí, ktorí boli takto teplí v svojom srdci, teplí v vzťahoch, ľudskí, a boli to krásne vzťahy. Vidieť tu ľudia, že zažili tú vojnu, vidieť tu ľudí, že majú úplne iné skúsenosti ako zvyšok Európy, lebo vlastne nikde v Európe po druhej svetovej vojne nebol vojnový konflikt, len tu. Veľmi ma prekvapila srdečnosť tejto krajiny. Tak asi toľko. Ďakujem. Takže ja sa v tejto chvíli rozprávam s pánom generálmajorom Jozefom Zaďkom, ktorý ako hlavný hostiteľ a organizátor Medzinárodnej vedeckej bezpečnostnej konferencie o korupcii v medzinárodnom kontexte. Verím, že zhodnotí a vyhodnotí priebeh celej akcie a mne prináleží skonštatovať, že skutočne aj večer, ktorý bol venovaný srbsko-slovenským vzťahom, splnil svoj účel. A opýtam sa teda vás, pán Zaďko, ako hodnotíte priebeh celého tohto podujatia? Ďakujem za možnosť povedať pár slov. Ja by som v prvom rade chcel poďakovať všetkým delegátom, ktorí sa zúčastnili medzinárodnej vedeckej konferencie, ktorú organizovala Východoeurópska agentúra pre rozvoj, teda v mojom zastúpení. Ide o druhú konferenciu k tomu neduhu, ktorý je, dá sa povedať, na celom svete ku korupcii.
Prvú medzinárodnú vedeckú konferenciu ku korupcii som organizoval v mesiaci jún v Podhajskej, ktorá mala velikánsky úspech. No a pre tento úspech som sa rozhodol, že by som urobil ďalšiu medzinárodnú vedeckú korupciu, ale s tým, že ju zorganizujem v Srbsku. Srbsko, Vojvodina, je mi veľmi blízka. Do Vojvodiny chodím 20 rokov. Dostal som sa sem za takej tragickej situácie, keď bola nezvestná študentka vysokej školy. A ja som ako príslušník policajného zboru v Bratislave vyšetroval tento prípad nezvestnosti. Rodina si ma zobrala za svojho, si ma veľmi privítali, prijal som pozvanie do Petrovca, kde som sa zoznámil s rodinou nezvestnej študentky. A hovorím, je tomu už 20 rokov, čo sem chodívam, mám tu strašne veľa priateľov. Založili sme takú medzinárodnú organizáciu, Srbské rozvojové združenie, a už aj v spolupráci s týmto rozvojovým združením a s turistickou organizáciou, ktorá je pri obci Batský Petrovec, som tu zorganizoval túto druhú medzinárodnú konferenciu ku korupcii. Konferencie sa zúčastnili delegáti z Českej republiky, z Poľska, zo Slovenska a je to obdivuhodné, že si našli čas a prišli sem, ja neviem, z diaľky 1000 kilometrov z Poľska od mora delegáti. A je trošku smutné, čo konštatujem, že sa nezúčastnili tejto medzinárodnej konferencie nejak delegáti, nebol nejaký záujem zo srbských vysokých škôl. Je to trošku smutné, ale nevzdávame sa. Chcel by som zorganizovať ďalšie medzinárodné konferencie k regionálnemu rozvoju, čo je tiež veľmi zaujímavá téma na konferencii. Na Slovensku som zorganizoval už 3 medzinárodné vedecké konferencie k regionálnemu rozvoju a mali úspech. Vzhľadom k východoeurópskej agentúre a Srbskému rozvojovému združeniu chcem zorganizovať teda ďalšie, prepojiť, pospájať to s turistickým združením, ukázať na Slovensku mojim priateľom, spolupracovníkom, čo je Vojvodina. Vojvodina, Batský Petrovec, ktorý poznám veľmi dobre, hej, je tu veľmi veľa srdečných ľudí, ktorí sú veľmi vďační, majú veľmi radi Slovákov, hlásia sa Slovákom, tá slovenčina je tu prekrásna. Už samotní delegáti, ktorí tu boli, si odnesli neskutočne krásne zážitky, tie vďaky, čo na moju adresu, čo padli, tak mi len urobili dobre, že som urobil veľmi dobrý skutok, že som ukázal Vojvodinu delegátom z Poľska, z Českej republiky a zo Slovenska. Prešli sme veľa krásnych miest, ukázali sme delegátom Slovenské gymnázium, ktoré je prvé slovenské gymnázium vo Vojvodine, čo je tiež veľmi prekrásne, a spolupracujeme aj s týmto gymnázium a chceme aj naďalej nejakú spoluprácu robiť v rámci gymnázií, výmeny študentov, že by nejaké súťaže boli či z chémie, z angličtiny, z matematiky alebo z iných predmetov. Nadviazali sme spoluprácu s divadlom, ktoré je v Batskom Petrovci. Chceme rozvíjať ďalšiu nejakú takú kultúru, v kultúrnej oblasti pracovať, v sociálnej oblasti. Chcel by som využiť aj vás teda pre spoluprácu, pán Jakuber, že by sme zorganizovali nejakú sieť vystúpení, kultúrnych vystúpení, lebo tie vaše pesničky, hej, tá pesnička od Tatier k Dunaju, to je neskutočne krásna, ja si ju púšťam, relaxujem pri nej, aj doma, a si myslím, že aj moja rodina, samý Jakubec, už tečie nám aj z vodovodu, sa mi zdá. Hovorím, je to niečo prekrásne. Dovolím sa opýtať, pán Zaďko, že keby ste mi vedeli povedať, že spomenuli ste vysoké školy, ktoré boli prítomné na tejto vedeckej konferencii. Môžeme menovať, ktoré mali zastúpenie? Boli to z poľských vysokých škôl, nejaká jezuitská vysoká škola, z Krakova boli tu vysoké školy. Bolo tu 10 doktorantov, ktorí študujú PhD na Katolíckej univerzite v Ružomberku. Máme tu pána docenta Radima Valenčíka,
z Vysokej školy finančnej a správnej z Prahy. Bol tu môj zástupca pre Českú republiku, pán docent Šele, s ktorým vydávame 2 časopisy z ISSN Anglie. Zbierame príspevky, máme svojho partnera v Londýne, tak sa snažíme pomôcť publikáciám študentom, pracovníkom, vysokoškolským, teda učiteľom na vysokých školách v rámci Európskej únie, ktorí nám posielajú príspevky do týchto časopisov. Mám podpísanú spoluprácu s vysokou školou Apeiron z Krakova, s ktorou idem teraz taktiež organizovať jednu medzinárodnú vedeckú konferenciu zameranú na bezpečnosť, taktiež korupciu. Je to Krakovská vysoká škola Apeiron, ktorá nám ide veľmi v ústrety. Ďalej máme podpísanú spoluprácu s Užhorodskou univerzitou a s Univerzitou práva v Kieve, kde je taktiež veľmi úzká spolupráca. Mojím zástupcom, napríklad úzkým spolupracovníkom, je aj prezident Akadémie národnej bezpečnosti Ruskej federácie, ktorý bol taktiež jedným garantom tejto medzinárodnej vedeckej konferencie ku korupcii. Ďalej by som chcel spomenúť spoluprácu s Paneurópskou vysokou školou v Bratislave, aj teda ústretovosť pána rektora Sváka, generála Ivora, ktorý je dekanom na právnickej fakulte Paneurópskej vysokej školy. Už aj na prvej konferencii som mal neskutočne veľa príspevkov z tejto fakulty od pána generála Ivora, kde je dekanom z Paneurópskej vysokej školy práva. Neskutočne veľa príspevkov. Urobili sme veľmi krásny zborník z tejto medzinárodnej konferencie a tiež mi je takou cťou, že pán Jakubec, že vy ako jediní ste sa zúčastnili tejto konferencie za médiá z fakulty, mediálnej fakulty, kde ste rozobrali, ste tú korupciu, aj po tej mediálnej stránke ste poukázali na to, že na to treba pôsobiť proti boji, proti tejto korupcii aj mediálne. Mediálne na to poukazovať, kde sú nejaké tie preťahy, čo sa robia. A je mi smutné, že tí, čo majú bojovať proti korupcii, tak sú na najvyšších miestach, kde tá korupcia je. Podľa tej štatistiky, ktorá bola prezentovaná na medzinárodnej konferencii v Hložanoch, tak na prvom mieste bolo zdravotníctvo, korupcia v zdravotníctve, na druhom mieste bola prokuratúra a súdnictvo a tretie miesto mala polícia. Preto sa pýtam, kto má vyšetrovať korupciu u nás na Slovensku. 30 rokov som pracoval v bezpečnostných zložkách Slovenskej republiky. Odišiel som na výsluhový dôchodok v hodnosti plukovníka. Prešiel som viacerými funkciami v rámci policajného zboru a spravodajskej zložky Slovenskej informačnej služby. A som veľmi rád, že môžem teraz pôsobiť ako zástupca Medzinárodnej bezpečnostnej organizácie pre boj s organizovaným zločinom, terorizmom a korupciou. Táto organizácia ICOCRIM má sídlo v Paríži. Tak som trošku možno naivný, ale urobím všetko preto, že chcem pokračovať a poukazovať na tento neduch, ktorý je v našej spoločnosti a hlavne na Slovensku, teda tiež, kde bývam, žijem. Tak v prvom rade táto krajina ma zaujíma. Zaujímajú ma aj tie prepojenia korupcie na iné krajiny, ako Česká republika, kde je to taktiež dosť vypuklé teraz, mediálne, čo sledujeme. Maďarsko, Poľsko a prepojenie na Ukrajinu. Tak budeme robiť taký nejaký monitoring a informácie budú priamo posúvané do Európskej únie, prípadne v rámci terorizmu, alebo to organizovaného zločinu, by išli informácie priamo do Organizácie spojených národov.